Keď sa povie Oravská Lesná, väčšina z nás si predstaví najchladnejšiu obec na Slovensku. Napokon predurčujú k tomu nielen klimatické pomery, ale aj zemepisná poloha a nadmorská výška. Oravská Lesná leží v chladnom klimatickom pásme na rozhraní Oravy, Kisúc a Poľska vo výške približne 800 metrov nad morom. Čo je ale na tom všetkom sympatické, zložité podmienky, ktoré robia z Oravskej Lesnej najchladnejšiu obec, dokážu domáci vhodne využiť. Kto sa rád túla zasneženou krajinou, určite neodmietne ponuku na nostalgickú jazdu oravským úsekom Kisucko-Oravskej lesnej úhraťovej železničky. Vláčik, ťahaný historickým rušňom, premáva počas celého roka. Byť v Oravskej Lesnej a nepreviesť sa vláčikom po Oravskej lesnej úhraťovej železničke by bola večná škoda. Vďaka systému úhratí, prostredníctvom ktorých lokomotíva prekonávala strmý kopec, ide o svetový unikát. Podobný technický skvos môžu milovníci starých lokomotív nájsť už len v Peru. Oravská lesná úhraťová železnica tvorí organickú súčasť bývalej Kisucko-Oravskej lesnej železnice. V minulosti slúžila na prepravu dreva a bola obchodnou spojnicou Oravy s Kisucami. Dnes je jazda po zrekonštruovanej časti príjemným spestrením pre turistov. Táto železnica bola postavená na začiatku 20. storočia a postavili ju talianski zajatci. V 70. rokoch táto železnica bola demontovaná, pretože bola v tomto období moderná kamionová doprava bola oveľa lacnejšia ako preprava železnicou, tak likvidovali tieto trate, hlavne úzkorozchodné železnice. Našťastie na úseku, v ktorom sa teraz nachádzame, tie koľajnice teda neboli vytrhané a zachoval sa tento úsek, takže my sme vlastne v začiatkom roku 2004 pristúpili k generálnej oprave a obnove tejto železnice. Na oravskej strane sa nachádza jedna úvrať, hneď na vrchole Beskyd, no a na kisuckej strane sú to 4 úvrate. Táto Oravská lesná železnica je veľmi zaujímavá tým, že je úzkorozchodná železnica, čiže rozchod má 76 cm. Patrí medzi rarity v rámci nielen Slovenska, ale v rámci celého sveta, pretože takéto unikáty sa nachádzajú v Južnej Amerike, v Peru a jedna v Indii. Priznám sa, že ma veľmi milo prekvapilo najmä to, že ste nás na Oravskú lesnú úhraťovú železničku pozvali v zime, pričom väčšina takýchto technických pamiatok na Slovensku je v prevádzke viac menej v letnom období. Aj napriek tomu, že vidíte, aké tu je záveje, aké sú tu proste snehové podmienky, Oravské múzeum minulý rok skúšobne začalo zimnú prevádzku lesnej železnice a keď sa nám to osvedčilo a vzhľadom k tomu, že na Oravu prichádza v týchto mesiacoch veľa turistov, sme sa rozhodli, že vyskúšame túto zimnú prevádzku a vyplatilo sa. My sme sa na trati vybrali z miesta, ktoré má také veľmi pekné meno, volá sa Tanečník. Odkiaľ kam smeruje trasa a čo je pre tento úsek Oravskej lesnej úhraťovej železničky charakteristické? Áno, Tanečník je označenie lokality, ktorá sa nazýva podľa miestnych. Sú tu viac takéto lokality, napríklad aj párny Rušen, ktorý máme, je odvodený od lokality Gondkula a nazýva sa Gondkulak, a ktorý odjak živa patril v Oravskej lesnej železnici. My prichádzame z tohto Tanečníka až na sedlo Beskyd. Je to prakticky úsek, ktorý má 3,6 km a prevýšenie je 60 promile. Počas celej tejto jazdy návštevníci a turisti môžu vidieť nádhernú scenériu prírodnú, a to hlavne prechádzame krásnym lesom, ako ste mali možnosť vidieť, a samozrejme vidia nádherné okolité kopce. Bohužiaľ dnes to počasie nebolo také, ako by sme si prijali, ale aj toto počasie má svoje čaro. A keď sa dostaneme hore na vrchol, na sedlo Beskyd, tam sa nachádza prvá úvrať a od tejto prvej úvrate už od tohto roku 2012 sa budú môcť návštevníci dostať až na Kisuckú stranu do Vychylovky, kde sa nachádza skanzen a samozrejme iné zaujímavosti. Stanica Beskyd je vlastne najvyšším bodom tejto železnice a úhraťová časť končí v stanici Chmúra, ktorá je aj prvou úhraťou.
A vzdušnou čiarou medzi týmito stanicami je iba 1500 metrov, avšak trať je rozvinutá až do 4 kilometrov kvôli prekonaniu toho prevýšenia a v podstate to stúpanie je tam 5% alebo až 50 promile. A výškový rozdiel medzi týmito dvomi stanicami je až 270 metrov. Riadiť párnu lokomotívu na takejto technicky náročnej trati vôbec nie je jednoduchá záležitosť. Aj počas jazdy bolo vidieť, že si od rušňovodiča vyžaduje poriadnu dávku námahy a zručnosti. Špecifikum riadenia rušňa alebo riadenia vlaku po takejto železnice je v tom, že rušňovodič musí byť veľmi citlivý voči adhézii rušňa. To znamená, že musí ísť na hranici adhézie s tým, že kolesa nesmú prešmikovať, ale zároveň musí stroj byť stále v pohybe. Je to veľmi náročné na jazdu, hlavne vtedy, keď je vlhké počasie a ťaháme vlastne 2 alebo viac vagónov. Dnešnú jazdu sme absolvovali s touto párnou lokomotívou. Bola vyrobená v roku 1928 ako prvý kus zo série v ČKD Praha. V podstate táto lokomotíva premávala najskôr na lesnej železnici v Žarnovici a neskôr bola prevezená na Kysucko-Oravskú lesnú železnicu, kde vlastne slúžila až do zrušenia železnice. Lokomotíva slúžila na odvoz dreva z lesov až do roku 1972, keď bola železnica zrušená a táto lokomotíva ako posledná prešla po trati pri likvidácii trate. Vlastne za tou lokomotívou sa likvidovali kolajnice. V tomto roku 1972 bola presunutá do depa do Žiliny, do areálu depa, kde bola vystavená ako pomník až do nedávnej doby, keď sa podarilo Kysuckému múzeu získať túto lokomotívu späť na našu železnicu a Kysucké múzeum nám ju vlastne zapožičalo a vďaka sponzorovi sa nám ju podarilo opraviť. Táto lokomotíva slúži teraz prvú sezónu na osobnú dopravu na Oravskej lesnej železnici. Všetci poznajú známu výchylovku. Akým spôsobom sa nejako snažíte zviditeľniť tento úsek železničky? Môžem povedať, že robíme rôzne aktivity, ktorým snažíme sa prilákať návštevníkov a turistov. Robíme rôzne propagácie, zúčastňujeme sa veľtrhov cestovného ruchu, jednak na Slovensku, samozrejme aj v Poľsku, pretože Poľsko je pre nás veľmi významná krajina s veľkým potenciálom. No a vzhľadom k tomu, že od pol roka zhruba minulého roku máme párnu lokomotívu, tak tá prilákala ešte oveľa väčšie množstvo návštevníkov. V roku 2011 teraz sme mali 22 000 návštevníkov, čo je veľmi slušné a od vzniku, keď sme túto Oravskú lesnú železnicu obnovili, je to zhruba 70 000 návštevníkov.